Hoci by sa mohlo zdať, že sliepky majú cez leto ideálny all-inclusive pobyt na tráve, skutočnosť je iná. Kým na jar ich vidíme neúnavne hrabať od rána do večera, letné horúčavy ich dokážu úplne odrovnať. Dnes sa pozrieme na to, ako sa kurník mení na letné kúpalisko a prečo sliepky v lete lapajú po dychu. Čo robiť, keď máte sliepky, ale je veľká horúčava? Odporúčam čerstvú vodu, meniť ju pravidelne a potom slepočkám urobiť nejaký tieň, aby sa mali kde schovať. Naše slepočky nám slúžia iba čisto na vajíčka, nepoužívame ich na mäso, ani na rozmnožovanie, ani na iné účely. Voda je teraz cennejšia ako zlato. Kým v chladnejších mesiacoch im vydrží napáječka dlho, teraz sa minie skôr. Na Instagrame dennodenne postuje príspevky o sliepkach. Iveta Vidúreková mi zodpovedala na pár otázok. Ak má nejaké sliepky, ktoré sú vyšľaktené čisto na znášku vajec, môže byť, že mu znášajú non-stop, že mu znášajú aj v zime. Ale takéto sliepky, ktoré sú vlastne, že také, by som povedala, dedinský mix je to, pretože to, čo ja tu mám, tak tie pravdepodobne lepšie znášajú v lete. Ale pozor, že nesmú byť veľmi, veľmi veľké horúčavy, pretože vtedy sa trošku, samozrejme seknú, to je jasné. Prvorada vec, ako ja som robila tam nejaké video, prvorada veci sú bielkoviny sliepke, bielkoviny doplňať. Najlepšie sú formou rastliny, no jasné, no sliepka zje aj mäso, nie je problém, aj to je bielkovina. Ale najlepšie sú rastlinné bielkoviny, teda nejaká lucerka, nejaká slnečnica do žrádla a potom, čo je super, je napríklad aj také, ja dávam ako prísadu, by som to povedala, nie je toho veľa, lebo je to drahé, to by človek skrachoval na tom, tak napríklad slnečnicu a proso. Pre Myšiak Media, Michal Forgáč.